Vážení spoluobčania, drahí Holíčania. Podľa kalendára Vianoce patria do toho chladného obdobia. Avšak pre nás, v našich srdciach, do toho najteplejšieho. Vonku môže mrznúť, padať sneh alebo pršať, avšak nám je horúco. Je nám teplo z lásky k tým našim najbližším, z očakávania a radosti našich detí či vnúčat. Aspoň na Vianoce by malo mesto byť ako jedna veľká rodina. Zbaviť sa všetkých škriepok a hádok. A čo je najdôležitejšie, nezabúdajme pomáhať tým najslabším a tým, ktorí to potrebujú. Bohužiaľ, nie každý môže Vianoce stráviť u krbu svojho domu, pri štedrovečernej večeri a pri stromčeku, pod ktorým si nájde svoje darčeky. Od uplynulého roku, od posledných Vianoc, sa toho udialo veľmi veľa. Mali sme veľké šťastie, že nás všetky tieto kataklizmy obchádzajú. Nie každý môže zažiť Vianoce tak, ako my na Slovensku, v miery a relatívne v pokoji. Dovoľte mi, aby som vám zaželal príjemné a pohodové Vianoce, aby ste načerpali energiu od svojich najbližších a aby ste sa u toho štedrovečerného stolu stretli spoločne aj budúci rok. Ešte raz pekné a požehnané Vianoce. Milí priatelia, africká legenda rozpráva o chlapcovi, ktorý sa volal Jonatán. Jonatán mal veľkú túžbu. Chcel vedieť, akou rečou hovorí Boh. A tak sa pýtal rodičov, ale tí len pokývali hlavou, že nevedia. Išiel za starými rodičmi, išiel aj za tými ľuďmi, ktorí niečo v dedine znamenali a každého sa pýtal, akou rečou hovorí Boh. Ale každý len krútil hlavou, že to nevie. Prešlo niekoľko rokov a z malého Jonatána sa stal šikovný mládenec. Povedal si, niekto na svete predsa musí vedieť, akou rečou hovorí Boh. A tak sa rozhodol, že pôjde do sveta. Prechodil mnohé krajiny. Pýtal sa múdrych ľudí, akou rečou hovorí Boh. Ale každý mu hovorí, my to nevieme, my to ani netušíme. Jedného dňa Jonatán prišiel do judskej krajiny, do malého mestečka Betlehem. Bol už unavený toľkým putovaním a toľkým vypytovaním a tak si povedal, ak sa dnes nedozviem, akou rečou hovorí Boh, vrátim sa domov. Snažil sa v mestečku nájsť ubytovanie, ale vo všetkých hostincoch bolo plno, pretože práve prebiehalo štítanie ľudu. A tak sa rozhodol, že pôjde za mestečko, že snáď tam nájde nejaké miesto, kde by mohol prenocovať. A skutočne boli tam maštálky, v ktorých pastieri ukrývali svoje stáda. Keď prišiel bližšie, uvidel, že v maštálke stojí muž a vedľa neho mladá žena. Poď bližšie, Jonatán, hovorí mu muž, už tu na teba čakáme. Jonatán bol prekvapený, odkiaľ poznajú jeho meno. A muž hovorí, vieme, že si prešiel mnohé krajiny. Vieme, že ťa trápi jedna otázka, akou rečou hovorí Boh. Dnes nájdeš odpoveď na túto otázku. A žena mu hovorí, poď bližšie a pozri sa sem do jasiel. Jonatán prišiel bližšie a v jasliach uvidel malé dieťa. A žena mu hovorí, toto je Boží syn. Boh hovorí rečou lásky. Milí priatelia, práve o tom sú Vianoce, že Boh aj v tomto roku nám chce prehovoriť rečou lásky. Je to reč, ktorej rozumie každý človek, od toho najmladšieho až po toho najstaršieho. Ježiš nás učí, aby sme zanechali reč zla, nenávisti a hnevu a aby sme začali rozprávať rečou dobra. A to vám prajem aj počas týchto vianočných sviatkov. Aby dieťa Ježiš, ktoré sa narodilo v Betleheme, aj vás naučilo reč lásky.
aby ste navzájom vo svojich rodinách, medzi priateľmi, medzi ľuďmi, s ktorými sa stretávate, šírili túto reč, aby nám bolo trochu lepšie počas týchto vianočných sviatkov. Nech vás Pán Boh požehnáva, nech požehnáva vaše rodiny, nech v nich reč lásky je čosi samozrejme. Prajem vám požehnané Vianoce a šťastný nový rok. Vážení bratia a sestry, vážení Holíčania, dovolte mi, aby som sa vám prihovorila slovami proroka Izaiáša, ktoré máme zaznamenané v Evanjeliu podľa Marka 1. kapitole 3. verši. Pripravujte Pánovi cestu, vyrovnávajte mu chodníky. Pár dní pred Vianocami sa stretol na ulici kňaz so svojou cirkevníčkou, ktorá už niekoľko nediel nebola na službách Božích. Spýtal sa jej, či je chorá, alebo či má nejaké problémy, že nechodí do kostola. Ona mu odpovedala, viete, pán farár, teraz nemôžem chodiť, pripravujem sa na Vianoce. Kňaz sa na ňu prekvapene pozrel a spýtal sa, a čo robíte? Ako sa na tie Vianoce pripravujete? Pani si ho premerala, povedala. Už mám všetko upratané, okná poumývané, zákusky napečené, darčeky zabalené. Všetko je pripravené, Vianoce môžu byť aj hneď. Pán farár sa na ňu pozrel a nesmelo sa jej opýtal, a čo vy a vaše srdce, aj to je pripravené na Vianoce? Máme Vianoce. V každej rodine sa viac či menej spomína Pán Ježiš Kristus, lebo Vianoce sú o ňom a sú s ním pevne spojené. Týmto sviatkom predchádzajú mnohé prípravy. Chystáme svoje príbytky, chystáme špajze, podobne ako tá pani. Prorok Izaiáš nám hovorí, že je potrebné prichystať ešte seba samých. Pripravujte Pánovi cestu, vyrovnávajte mu chodníky. Čo je to za cesta? Kam tá cesta vedie? Ako sa na ňu pripraviť? Je to cesta do nášho srdca. Tak ako sme robili poriadky v našich príbytkoch, tak urobme poriadok aj v našom srdci. Odstráňme z neho všetko to, čo by na ňom Pán Boh nerád videl. Skúmajme, či tá cesta do nášho srdca nie je pre prichádzajúceho Pána neschodná. Upratať v duši za nás nemôže nik iný. Nemôžeme sa odvolať na to, že Boh je predsa všemohúci a tú cestu by mohol upraviť vlastnou mocou. Neurobí to. On k nikomu neprichádza násilne proti jeho vôli, ale príde rád ku každému, kto ho pozve, kto na neho volá, kto ho prosí, aby mu pomohol odstrániť všetky tie neschodné, hrbolaté miesta v srdci či v živote. Prajem vám, bratia a sestry, aby uprostred týchto sviatkov bol Kristus prítomný vo vašich srdciach, vo vašich domácnostiach a aby spolu s vami šiel každý deň v budúcom roku, aby ste smeli cítiť, že vám žehná, že žehná vašim snahám i vašim rodinám. Prajem vám všetkým pokojné,
požehnané Vianoce a šťastný nový rok 2024.